kamaráti, nerozluční priatelia. Máme radi všetky deti, aj tie, ktoré o nás nevedia. Rozprávkovo je krajina, z ktorej sme k vám prišli, a veľmi sa tešíme, že sme sa tu zišli. Mňa volajú Tárajko A mňa Popletajka. S nami sa dnes zabavíte, bude veľká sranda. Prídu k nám aj maskotíci, ktorých dobre poznáte, a veľkého prekvapenia na konci sa dočkáte. A teraz trochu repu pre maminu a tatína. Nech zabaví sa s nami dnes celá rodina. On sa volá Tárajko a stále by len táral. Ako malý chlapček v nose si nešpáral. Jazyk sa mu nezastaví, dookola bľaboce, po anglicky, po nemecky, ako vtáčik šteboce. A ona je Popletajka, vždy popletie všetko. Niekedy sa správa ako malé decko. Pozná veľa básničiek a aj krásnych pesničiek, nimi získava si srdcia všetkých detičiek. Rozprávkovo tam je krásne, tam by chcel z vás každý žiť. Na predstavenie pozývame, všetkých chceme pobaviť. Medzi nami privítame malé veľké detičky, spolu zatancujeme si na slovenské pesničky. Páčia sa nám všetky decká, čo čarovať vedia, a rodičom naše kúzla nikdy neprezradia. Čári, mári, lári, fári, abrakadabraka. Simsalabim, show sa môže začať.